Jasni, a zomrieš. Kde sú to? Ja mám už nervy. Ja nie. Uj, hej. To kde sú toľko? Ja neviem sám. No, to čekáme. My furt tak čekáme. Hej, každý deň, keď máme takú. Áno, už sú tu. To sme. Kde sme koľko bolo? Tak ideme hrať. Hráme teraz hru Zasni a zomrieš. Dobre, ideme. Čakajte, ide úplne. Je to trojka. Deviatka. Je to Akože je tu? Kde si bol? Nestaraj sa. Toho si nestaraj. No toho si nestaraj. Ideme dohrať sa tu. A kde si bol? Nestaraj sa. Neplakaj. A šumne bav. No. Červená!